Áno, Šulko, Vaľkovňa, prejazd. Hop. Super. To by dalo aj v 20-ke, keď to dalo v 40-ke, nie? Už iba tie veci, čo nadskočili. Super. No ale sme nabalení, máme Toyotu Yaris Cross a vďaka tomu, že Toyota si to užíva, to vidieť, má športové modely, hybridy a ešte aj do tej kategórie, kde už tie štvorkolky akoby miznú, tak príde ona a dajme Yariske štvorkolku. A je to tu? Tak, dáme tam elektromotorček a tým pádom sme v hre. A v hre sme obidvaja, pretože mestské autíčko trošku bolo zdvihnuté, oplastované, dostalo motorček a tým pádom sa kvalifikuje na nejaké dobrodružstvo. A ja takisto chalan z mesta, už asi 15 rokov z Banskej Bystrice, aj keď vyrástol som na dedine, tak som už chalan z mesta a mám nejaké vybavenie a nejaké mini skúsenosti, čiže tiež sa kvalifikujem možno na nejaké dobrodružstvo spoločné tento týždeň. A motorček máš? Motorček nemám a ako sa neskôr ukáže, zišiel by sa mi. Otázkou však ostáva, kde naše dobrodružstvo začne. Skúsené stredoslovenské oko spoznalo v úvode videa na prvý pohľad kozmopolitnú Vaľkovňu. Sme teda vysoko na hore Hroní. V diaľke úzkej doliny je vlaková stanica Červenej Skaly, ale tým smerom náš dezén nesmeruje. V ostrej zákrute pod železničným mostom sa dá odbočiť doľava, do dediny Kráľovej Holy najbližšej. Ale ťahá hybridík, mestský crossover síce, ale vyťahol sa aj hore Hronom, ideme na Šumiac, tak zase je to 1.5 Hybrid Dynamic Force All-Wheel Drive I. Čiže máme štvorkolku, ktorá ide od 23 390. No takto, ide od, ale my máme výbavu Executive a to je 27 390 od. No, ale počkej, musíme si skontrolovať výslovnosť. Toto už, aby sme neboli za ignorantských horehronských naturálnych žurnalistov. Executive. Čiže na Šumiaci sa hovorí executive, tak? Áno, skoro. A ešte aj sú tu nejaké ďalšie prvky výbavy, ale bratu, mňa by zaujímalo, či ty máš výbavičku porichtovanú? Mám výbavičky viac, než mi je milé. Však pozri na to. Tak, karty sú na stole a už je zrejme jasné, o aký druh dobrodružstva tento týždeň pôjde. Vecí na zbalenie mám veľa. Dôležitejším údajom ako počet je ale v tomto prípade ich váha. Moja výbava má spolu 31 kg, z toho 18 pôjde na plecia, 8 na telo a nohy a 5 do zálohy. Počkaj, to som čakal, že hopla. Tak nemáme úplne všetko z tej výbavy. Tak pán zapratal kufor takto. Ja som pán Šulek. Máme tu aj lyžičky. Museli sme to takto riešiť, lebo sme si podľa výbavy tak vysnívali, že budú strešné lyžiny, ale toto je asi nejak inak zostavená výbava, ešte možno z tých prvých. Čiže nevedeli sme to dať na strechu, na to sme sa tešili, ale dajte si na to pozor, aby ste to v Yariske mali, lebo treba zväčšiť asi užitkovú plochu, lebo keď sa pán Šulek zbalí, ináč ešte pred prehliadkou tvojich vecí, toto sa mi páči, toto plato. To je výborné, presne. Teda nepáči sa mi, ale je praktické. Tak som si povedal, nemusím to premiesňovať, zatvorím to, ale k tým lyžinám teda mali by tam byť okrem základnej výbavy vždy. Hej, iba my. Ako povie Julka naša, nie. No a zapratal som, totižto kufrík má 320 litríkov, o 77 menej ako neštvorkolková verzia. A bolo mi to tak ani nie akurát, musel som posklápať, čo sa dalo. Aha. No teda museli sme sklopiť ten. A toto si budem niesť. A toto čo? A toto ma ty budeš zásobovať, hej, by som ťa poprosil potom. Sem tam si niečo vymením, sem tam si niečo doplním. Ty máš aj ostrekovače na lyžiach? Pozri, to je od svokra. Tak to treba zachovať. Čiže z tohto ti ja budem niečo dávať na ceste. Jasné, to ja si budem z toho nejak tak priberať. A aby sme ukázali kufríčok do konca. 1, 2, 3. Toto daj. Toto si zober, aj s reťazami. Díky. To ideme za chvíľku tu využiť. Ja aj tak toto je taký ofajč dvojité dno. Akože na dobre je to na výbavu povinnú, ale ináč už toho tu veľa nie je. Dobre, OK, takže batožinový priestor
je do mesta fajn, to bez debaty. A takýto je v hybride a štvorkolke. No a idea je? Idea testu? Idea testu je jednoduchá. Teda na papieri. Cieľom výpravy je prejsť na lyžiach celý nízkotatranský hrebeň zo Šumiaca na Donovaly. Hovoríme o 94 km dĺžky a 5100 metroch prevýšenia smerom hore a 5000 smerom dole. Rasťová úloha je robiť mi podporu a zdolať s Jariskou hrebeň po starých cestách. Doprajeme si posledný spoločný večer a ráno na chate pod Kráľovou hoľou v čoby základnom tábore, kde sa podávajú magické párky. To sú tigrie párky, to sú párky z tigra. Napriek hrozivej predpovedi to dolu vyzerá priateľsky a vyrážam s elánom. Zdanie však klame a Kráľová hoľa dnes oficiálne návštevy nepríjma. Dobre, tak voláme si hore, hej? Hej, hej. Môj doprovod sa otáča, Zlý nápad. ale na vrchol to už nie je ďaleko. Kde je tá Kráľová hora? Bola kde tu bude tá veľká budova s tým veľkým vysielačom. Niekde to tu musí byť. Miestnosť pre turistov, ktorá bola kvôli vandalizmu v lete zatvorená, je v zime z bezpečnostných dôvodov prístupná. Teda po menších úpravách. Mám so sebou takú srandičku, ktorú som považoval za dôležitú. GPS lokátor. Je to od nášho partnera Commander, ktorý síce robí evidenciu a sledovanie GPS-kom aut, ale má aj niečo takéto. Každých 60 sekúnd to vysiela moju pozíciu a mám tam 3 predvolené čísla. Na jednotke Rasťo, na dvojke Miro z horskej služby a na trojke Robo, ktorý sa ku mne pridá na Čertovici. A potom tu mám tzv. Panic tlačidlo, alebo panic button, tam je 112, keď bolo veľmi zle. Tak idem skúsiť dať chlapcom vedieť, že som vyšiel v pohode. Čau Rastík, to som ja, tak som vyšiel hore. Trošku sa to aj zlepšilo, myslím, že najviac fúkalo tam, kde sme sa rozišli. Hore už fúkalo menej, dokonca sa to teraz vyjasňuje aj slniečko, takže zatiaľ dobre, trošku počkám, oddychnem si a skúsim ísť ďalej. Dobre. Pravda je taká, že som chlapcov trochu chlácholil. Nepočkal som a počasie lepšie nebolo. Aj s tým slniečkom to bola pravda až neskôr. V najhoršom úseku, niekde na Orlovej, ma nárazový vietor dokonca hodil aj s mojím 18-kilovým batohom o zem. Brutál. Konečne sa trošku vyčasilo. A som blízko. Tak momentálne som niekde tu. Pravda, krajina bola v rozprávkovom režime. Cieľ dnešného dňa sa napriek úvodnému silnému odporu vzdal v závere hladko. No a konečne Andrejcová, a dokonca mám spoločnosť na dnes v noci. Takže, že či mám niečo vypiť? Mám. A oni že tiež. Tak už len zakúriť, niečo zjesť a môžem sa zoznámiť. No, strihám si, prišlo mi upozornenie, že na mojom Peugeote boli prekročené otáčky cez 4000, tak má ho MK. Ale sledujem iné na Commanderi,
Tu je v podstate už Šulko blízko útulne Andrejcová. Už mu v podstate chýba čo 50 metrov, možno 100. Teraz to tu pekne vidno. A už je tu, tak počkaj, idem volať. Nie, ideme cez Commander zavolať. Prijal si hovor, kamaráde, a zdá sa mi, že si na Andrejcovej práve. Práve som dorazil, aj som spoločnosť stretol, že si zakúrime, že vraj máme aj niečo vypiť aj ja, aj oni, dvaja páni z Pohorovej práve akorát prišli, takže dobre. Počúvaj, ty tam prídeš, zavedieš nás do vetra, my ťa tu ľutujeme, chudáčika, že kto vie, ako to dáš, a to presne ty si vedel, že to treba prekonať a už potom bude. Nie, už máme čo vypiť, ojoj. V tento večer som sa dozvedel veľa o železniciach a rušňovodičstve. Tento pravý je tvoj. Áno. Pravý je môj. Bolo to veľmi príjemné a nie len informačne. Podľa svojej profesie moji noví známi kúrili, až kým nebola v chate trenírková teplota. Dobré ránko na Andrejcovej. Noc bola výborná a teplá. Tuto, vďaka Falkovi. A vonku máme trošku studené a trošku kýčové ráno. Posúďte sami. Že čo tišíme. To som dal aj video. Nevadí, dáme si aj video. Na Andrejcovej necháte za nocľah dobrovoľne 10 eur a za každé pivo, ktoré si z kartónu vyberiete, 2 eurá. Ja len dúfam, že sa to prevádzkovateľom rentuje, lebo tento nocľah mal úroveň. V dolinách majú ľudia, okrem nezamknutých brán, spravidla aj väčšiu zimu v noci a ráno. Naše meranie mestskej spotreby začína vždy zastudena. A tak, kým som sa ja vytešoval výhľadom, Vašo vyhľadával vytešenie z tepla. To prichádza v prípade 1.5 našťastie rýchlo, aj počas studeného rána. A keď sa obehajú okruhy spotreby, môže sa merať zrýchlenie. Kým Rastia a Šulko milujú adrenalín na snehu, ja som si posvietil na dynamiku tohto auta. A keďže som pred časom meral už jeho verziu s pohonom predných kolies, viem povedať, že dynamicky sú veľmi podobné. Napriek tomu, že táto verzia má o 85 kg viac, v absolútnych časoch zrýchlenia na rovíne aj do kopca sú časy takmer identické. Rozdiel bol len v tom, že predokolka mala trošku väčší rozptyl časov pri meraní. Každopádne, hodnotou G-Topu 2,38 je toto auto dynamicky približne na úrovni Renaultu Captur alebo Nissanu Juke s litrovými trojvalcami pod kapotou. Ale pozor, pokiaľ na ceste narazíte na Vitaru 4x4, do súboja sa s ňou veľmi nepúšťajte. Tá je totiž v oblasti G-Topu aj v oblasti absolútnej dynamiky na tom podstatne lepšie ako toto auto. Len pre ilustráciu, v čase zrýchlenia do kopca je Vitara na tom takmer dvakrát lepšie ako Yaris Cross s pohonom 4x4. Keď sme už pri tom porovnávaní. A čo sa týka môjho tempa, tak mám to tak konzervatívne navrhnuté. Keď som hovoril Mirovi z horskej služby, že ako to mám, tak on: a to nespí na Andrejcovej, choď rovno na Ramžu. A ja že hej, však kamarátovi Matúšovi zo Salevy, keď som ponúkal miesto, že poď so mnou za 4 až 5 dní, tak on že to nie, ale ty ak chceš, tak sa pridaj ku mne na single push. Povedal som to Mirovi a Miro: hej, tak keď som bol mladý, tak aj ja som ráno išiel zo Šumiaca a večer o 10:00 som chytil autobus na Dodomaloch. V normálnych lyžiarkách. No, ale ja mám na to odpoveď. Rastio má staršieho brata. Asi 8 rokov, ak sa nemýlim. A je asi aj vyšší odo mňa a väčší. A od malička športovec, biatlonista, skialpinista. No a keď za ním Rastio, mladší, nestíhal, tak sa mu vysmieval, že má jatočné tempo.
Chudák. No ale ja si tento termín adoptujem na svoju výpravu. Pozdvihnem ho a s hrdosťou prehlasujem, že ja idem v jatočnom tempe. A budem rád, keď to celé prejdem. Takže jatočné tempo! Napriek rannému slnku bol na hrebení ešte chlad a vietor sa rozbiehal dnes pre zmenu z juhu. Nebudem klamať, že som cítil niečo zlé visieť vo vzduchu. Nie. Krásne pohľady som si po včerajšku vychutnával a nič ma nepripravilo na najhoršiu správu. Práve som sa dozvedel, že začala vojna na Ukrajine. Pochmúrne myšlienky ma držali, rovnako ako kráľová hoľa, ktorá sa mi za chrbtom nechcela zmenšovať a strácať. Nakoniec však človek príde na to, že napriek tej obrovsky zbytočnej nespravodlivosti môže momentálne iba pokračovať. V živote, v práci, v ceste. Aj vy už máte plné zuby tých skialpinistov moderných. Roztrhol sa s nimi v rece. Doteraz to robilo pár ľudí, teraz milión. Všetci sú vyobliekanučky v značkovom, múdri. A vy ste to možno robili 20 rokov, možno ako únik od spoločnosti do samoty. Teraz tá samota tam už nie je. No, čo vám poviem, úplne vás rozumiem, viem presne, o čom hovoríte, pretože ja skialpujem už hádam od prvej koronovej vlny. Jojo, veľká vápenica. Obed na priehybe, kadiaľ mimochodom tiež vedie cesta cez hrebeň, bol veľký luxus druhého dňa. Z pohľadu ďalšieho postupu v podstate strata drahocenného času, ale patrične vychutnaná. Tak na horách chutí aj majka s rožkom úplne inak. No to je dobré. Dobrú chuť. Čo sa týka spotreby, verzia 4x4 ťahá za trošku kratší koniec lana ako predokolka. Rozdiel však nie je veľký, približne pol litra na 100 km. Okrem diaľnice. Tam jazdili obe verzie za rovnakých 6,5 litra na 100 km. Čo je však zaujímavé, s týmto autom sme takmer bez ohľadu na jazdný štýl vždy jazdili za 5 až 5,5 litra na 100 km. To sa týka medzimesta aj mestskej jazdy. Dovolím si tak povedať, že s trochou príčetnosti bude s týmto autom každý jazdiť za 5 litrov na 100 km. Akú spotrebu mám ja mimo mesta? No, subjektívne by som povedal, že nižšiu ako normálne. Možno, že keď sa to prepočíta na kilojouly, tak pojem viac, ale častokrát nemáte čas, alebo si poviete, že to ešte potiahnem za ten vrchol a tam zasa nie sa kde zložiť, tak poviete, to už dám na chatu. Takže akoby menej, si myslím, zasa veľa to doplňam kaďakými tými tyčinkami a takými energetickými gelmi. Normálne si myslím, že zjem tak 1 až 2 takéto jedlá, plus prípadne nejaká polievka. Ale ja si myslím, že sa deje niečo iné, že ten motor môj sa prepne na nejaký Atkinsonov cyklus a proste z tej zmesi dokáže dostať viac, pretože robí menej emisí. Ja som ešte nebol na vecku, ako idem od začiatku. A teraz sa pozrime, ako si vedia horehronskí chlapci zafilozofovať okolo japonskej techniky. No a toto je najväčší zázrak. Diferenciál integrovaný s motorom. Koľko to má 2 vysávače výkon? 3,9 kW, 52 Nm. Tak ale je to sprevodované zase. Inak ale to je celkom dosť. Ja som veľmi zvedavý, že ako to funguje. Ja si myslím, že to je práve tá najlepšia logika na tieto štvorkolky, akože neterénneho typu. Áno. Výzdanie. Ale tak pozri sa, druzi to ochránili oceľovým plechom. Toto je chránené a tento plech je riadny inak. To môžeme na to úplne oprieť auto v kľude. Ale mne sa páči zase, že zachovávajú ten priečný výfuk ako na Škodovke, vieš. Aha. Tak lebo tu
pri tomto riešení je to tak logické. Áno. A o toto by som sa trošku bál. To koleno, to je také nejaké, mi príde na rane. No, máte zaprieť. Máte zaprieť. A tak asi nám. Kým ho nezasekne, že niečo, tak je to v pohode. Však ale ono ti stačí ten zadok, vieš tu, keď trošku pomôže. Však to je len na taký ten... Áno. A to je presne tá škôlka, idem sa niekde lyžovať a napadlo, nedaj Bože, takú kus snehu, tak vyjdem do kopca. Tak. No takto, on tu má vo vnútri, nevidel som to rozmontované, ale mal by mať prevod. To znamená, že pri rozbiehaní tomu výkon nebude treba, v tých prvých rýchlostiach, nebude to chýbať výkon. Hej, on sa pri 70-ke vypne už potom, hej, nestíha vôbec otáčky. No dobré, ale v tom teréne nejdeš 70. Nejdeš, akože malo by to byť OK. Že to je proste, ja si myslím, že to ide robiť divy. Ak vieš po snehu auto zrýchliť na 70, tak ti už v podstate netreba záber štvorku. A tak je, pozri, trakciu to mať bude, svetlú výšku tiež, zo spodu je to chránené podľa mňa tak akože slušne len dobre. A dobre to neoblámeš, netrčí tam žiadna lambda sonda, nič, hej, z toho výfuku netrčí nič, čo by mohlo odísť. A inak my sme neboli v žiadnom teréne zatiaľ, iba po cestách, ale pred nami niekto išiel takto. Takže len aby sa nezabudlo. To je čo Šulko robí, chlapci. Šulko má pred sebou najťažší úsek cesty a už to aj tuší. Na Ramžu, kde chce prespať, je to síce iba 20 km, ale deň beží rýchlo, stopa neexistuje a batoh je ťažký. So striedaním natopeného snehu na slnku a zamrznutého v tieni prichádza ďalší problém. Odmrazujem pásy, lebo mi to tam namrzlo a už sa mi lepil sneh, už som mal takú veľkú gunžu. Využívam trošku, no, oddychujem. Že rovno na Ramžu. Hej, rovno na Ramžu má jesť. No, a nasledovala pasáž, v ktorej som nemal silu ani natáčať. Od Havranej poľany na Ramžu je to po červenej značke peklo. Všetko je zarastené, zapadané stromami a chodník nie, že neexistuje. Keď aj nájdete značku, tak netušíte, kade má ísť ďalej. To znamenalo kontrolovať GPS-ko každých 50 metrov, brodiť sa, obchádzať, vracať sa a predierať húštinami. Toto už je len luxusný záver po viditeľnej stope. Teším sa, toto bol brutál. Teším sa. Takže ideme čo? Rúbať drevko? OK. A som tu asi sám dnes. No, poďme ďalej. Ako to tu vyzerá. Ups. Naposledy som tu bol pred 20, ak nie 25 rokmi. Prične, hej, to sa nezmenilo. Ideme si zakúriť asi. Som povedal. Trošku je. Že pred odchodom pozametaj. No, vykúril som to na 5,2 stupňa. Či to vidíte. A varím si tam, tu už mám čajík. Táto polievka prvýkrát som mal na Zélande, najpikantnejšia, akú poznám, ale výborná. Taká ďaká sušená zeleninka tam je. Takže idem to tam fúknuť. Opúšťam premisy. Krásny deň pred nami. Dneska som si trošku pristal, lebo včera ma to dobehlo, takže ideme na to. Stísko, dúfam, že sa za chvíľku vidíme na dobrom obetíku civilizovanom. Dobré ránko. Podľa komandéra vidím, že Šulo sa nám blíži pomaličky z Ramže na Čertovicu. Najvyšší čas na tomto bode doplniť zásoby, ja ich veziem v batožinovom priestore Yarisky Crossky. A s takou bežnou predokolkou by som vyšiel po hlavnej ceste hore, ale pre nás je to výzva. To znamená, že v Boci takto odbočím na starú cestu na Čertovicu a idem vyskúšať vlastne to, čo odlišuje
testovací Yaris Cross od toho minulého, to znamená pohon všetkých 4 kolies. Je označený ako AVDI, to znamená All Wheel Drive Intelligent. To znamená, že za istých okolností by to malo veľmi pekne fungovať a táto cesta nám ponúkne také akurátne testovacie možnosti. A uvidíme, ako to zvládne duchovný nástupca Toyoty RAV4. Áno, RAV4 patrila medzi priekopníkov triedy SUV, prišla pred vyše štvrťstoročím na trh a človek by dnes nepovedal, že bola v podstate aj 5-dverová verzia, menšia ako dnešný Yaris Cross. Ale aj napriek tomu sa Toyota snažila urobiť auto, ktoré bude mať B-čkové rozmery a do tej B-čkovej triedy prinesie SUVčko a spomínaný pohon všetkých 4 kolies. Čiže keď pôjdete na chatu, tak nemusíte nahádzovať reťaze a dúfam, že bez pomoci reťazí, vlastne ich aj nemám, vyjdem hore na Čertovicu a môžeme urobiť si taký prvý asymetrický test. Ideme sa asimilovať so štvorkolkou, to znamená, už to tu stúpa, mám jednu stranu na ujazdenom snehu, druhú mám na asfalte. Niekedy pri tých prednokolkách to môže byť problém, ak máte zlú trakciu. Zatiaľ to mám úplne v normálnom režime, tú štvorkolku, takže sa skúsim pohnúť. Nič, paráda. Ale tuto bude lepšie miesto. Ja sa tam idem presunúť. No ak sa chcete začleniť do skialpinistickej komunity, tak budete musieť poznať tie správne výrazy, žargón. Napríklad nie viazanie, ale tzv. Viazko. No a toto je veľmi dôležitá vec a veľmi dôležité slovo, označenie fukerka. Ľahká vetrovka proti vetru. Dnes ju potrebujem znovu. Včera severozápad, dnes juhozápad, takže budem ošľahaný zo všetkých strán. Ale vy si zapamätajte iba jedno. Fukerka. No toto by mohlo byť dobré miesto. Vpravo bude ľad, vľavo vyšúchaný sneh. Mám tam drive, zatiaľ štandardný režim. S predokolkou by som sa tu určite nepohol pri tom sklone. Zasiahla trakčná kontrola, hlavne na tej strane pretáčajúcich sa kolies. A teraz skúsim, že či to bude lepšie s trailom. Pozrite, to auto letí. Mám zabrzdené kolesá a posúval som sa dole, takže dáme si tam trail režim, že či tá štvorkolka zareaguje inak. Tu sa mi asi točia všetky 4. No pozrite, aký je tu. Takže rýchlosť 5. Rýchlosť 5, no. Aspoň máte dôkaz, že sme v riadnom kopci. Tak skúsime sa chytiť niečo tuto. Pekne to funguje, pekne to funguje. Tam je čistý ľad, to šmíka, no. Ale keď sa má len trošku čoho chytiť, tak to ide. No dosť bolo zábavy, idem po šulka, lebo podľa komandéru už bude na Čertovici, tak aby ma nečakal. Ešte musím hore výjsť. Ja som konečne prišiel do sedla za lenivou. Ideme pozrieť, kde je Rasťo. Či už je niekde poblíž. No, Vyšná Boca. Čertovica. Takže asi sa snažia výjsť hore. V čase, keď nahrávam toto video, tak prebieha švédska rally, kde Toyota v shakedowne dominovala. Kalle Rovanperä bol najrýchlejší s Yarisom VRC. A ja mám tiež hybridný Yaris VRC, v podstate hybrid VRCčko. Tak to idem skúsiť, ako to pôjde dohora. Tá Ravka, ktorá zakladala kategóriu, mala 2-litrový benzín, ten mal 115 koní. Toto má o 1 konia viac, ale to už poskladané. Zvedavý som, ako to pôjde na tomto, takže poď do toho kopca, ale rozbeh bol pekný, plynulý, len on zase po nejakom čase ten motor vzadu prestane pomáhať, ale potom keď zistí, že treba pomáhať, tak možno bude. No ja som myslel, že tu budem skákať, ale to je tak, že ale čo musím oceniť, je podvozok na 18 palcových kolesách.
To je neskutočné. Čiže VRCčko z tohto nie je, ale motorček pomáha naplno ten zadný. Ja to teraz vidím a pozrite, ani na takejto ceste neprekročíte 70-ku, to znamená, že to budete stíhať úplne v pohode a myslím si, že tu bude krízový moment, keď prídem na križovatku, ktorú dôverne poznáte z našich videí, len sa tam musím dostať. Vždy treba na to cit. Niekto príde, chce sa dostať hore, je to tu tak na jedno natočenie volantu. Si predstavte, že aký je tu ľad. Tieto situácie máme radi. A teraz ja som zvedavý, že ako sa to bude správať, keď sa bude chcieť s tým pohnúť. Že keď nebude mať žiadne momentum, že čo tá štvorkolka vystrojí, ale to je asi dosť šmikľavo, sa mi zdá, keď mi to auto ide. No, teraz máte možnosť aspoň vidieť, ako pracuje. A zistil som, že s Yarisom je menej viac, to znamená, že musím takto jemne držať plyn, nesnažiť sa o hrabanie predku a tá štvorkolka zrazu zaberie, zrazu ide kontinuálne. Čiže keď budete na takomto povrchu, ktorý nie je úplne jednoduchý, tak to treba iba tak jemnúčko držať, jemnúčko hryskať a ono si to urobí, že ako predok chce hrabať, lebo tam má veľa koní, ale ten zadok tak dopomáha. Len ho nechcete predbehnúť, ten zadok. No a toto je tá križovatka, kde sa už všeličo dialo a bude sa aj dnes. Čo mne pomáha ísť hore kopcom, teda moje 4x4 sú pásy, alebo niekedy boli nazývané tulenie pásy. Ale nebojte sa, nie sú z tulenia. Už. Mám ich nalepené na lyžiach a oni majú štetiny orientované jedným smerom, čiže po srsti to klže a proti srsti to zastaví. Môžem sa zaprieť aj ísť ďalej. Dobrá 4x4, akorát nie je tam automatika, musím to manuálne vyraďovať smerom dole. Niektorí sa automatike blížia a pásy si strhnú aj bez vypnutia lyží. Ja aj vzorne balím a cestu dole si užívam. No skúsime teraz do hora výjsť, lebo tu dochádza aj k takému prekríženiu, odľahčeniu. Tak toto je brutálne. To je super. Skúsim teraz dole. Tak dobre, zjazdový asistent pekne zaberá. Žiadne pedále teraz. Som zvedavý, ako mi dovolí zatáčať. Pozrite, pri zatáčaní funguje krásne. Ovládateľné auto, to znamená, scúvavate na snehu, dáte si zjazdový asistent. Ako od tejto Yarisky so stieračovým motorom na zadnej náprave som nečakal toľko. Toto je prekvapenie veľmi príjemné. Sensei, pozor, stará ľudová múdrosť hovorí, dovtedy sa chodí s Yariskou do kopca, kým sa cesta nevyšmíka. No ešte skúsim to sťažiť Yariske, že idem viac dovnútra zákruty a nedržím žiadnu energiu. No. Toto už som teraz akože urobil tak, že sa zadným kolesom zakvačím niekde, no tak. Ale sa rada, keď sa pohynam na elektriku, ale toto funguje veľmi dobre. No, ale už som si to vyklzal. Dobre, idú lyžiari, najvyšší čas výjsť za šúlkom, takže počkáme si na lyžiarov. A vyjdeme. Dobrý, poďte. My sa tu len hráme. Hej, vidím, vyjde to hore? Vyjde, malo by, dúfam. Ďakujem pekne, majte sa. Mňa už čaká iba asi 2-kilometrový zjazd, takže pásy idú s radosťou dole.
Pritom, ak sa pýtate, že či tej štvorkolke sa neminie elektrika, tak ona by sa jej nemala minúť, lebo generátor vždy stíha dodávať. Ešte skúsim snou, keď tam máme tú možnosť, že niekto reaguje akože na sneh. Aha. V tom snežnom režime je to lepšie ako v traili. Neviem teda v čom, ale v snežnom režime to ide lepšie. Chlapci sa vždy smejú, že Rasťo, už si v predklonenom pohybe, cvaká trakčná kontrola. Nie. Ostáva nám posledná možnosť. To znamená, že predná náprava bude čisto elektrická a zadná hybridná. Bystrý divák Garáž TV vie, čo to znamená. Zdá sa, že na spiatočke to ide. Rozloženie hmotnosti je teraz lepšie. Tak čože, baterka nová litium-ionová, ktorá sa vie rýchlejšie nabíjať alebo aj zo seba lepšie vydáva energiu oproti tej metal-nikel hydridovej, tak a má iba 27 kg, čiže ja nemám veľa až tak na zadnej náprave. Takýto diferáčik, čo ste videli v servise. No a teraz idem ako mater, cúvam so zrkadlami. Lyžiarov by som chcel vidieť, a kamerka výborná. Tak, toto je off-road SUVčko. Zásobovanie ide. To bol ináč najhorší úsek, čo sa týka sklonu. Ale pozri, čo aké sme vyšli. Čo aký akože sneh. Tak to bolo dobré, to bolo slušné. Teraz to pôjde už pekne. Tu sa má do čoho pneumatika chytiť. Dajme to tuto vedľa traku, nie. Nech akože vidno. Nech sú pásové vozidlá pri sebe, však čo? Aký profil? No na 50, 215, na 50 je 18, ale dobre to ten podvozok zvláda, musím povedať. Aj fashionný je Yaris, akurát ja by som ho nechcel v tejto tmavej, bronzová je pekná. Strešný box by sa mu možno hodil takto na zimu. Aha, zelené šušťáke idú. Zelené šušťáke. Smola, akurát som vypil čaj. Pozri, teraz dáva taký ladný pohyb ako na čiernom balogu na vleku. A toto presne baločania robia, chodia po parkovisku na lyžoch. No čau, ale si dával teraz také ladné pohyby, akože som v pohode, nie? Hej, čo, dobre? Skituristika sa spustiť konečne 3 km, nie sa predierať čilnými huštinami, ty vole. No, dobre. No tak to je dobre, že si tu, nie? Som rád, no a ty som spolu. Jaj. Ale dúfam, že to bude lepšie, ako to bolo brutál po tej hore chodiť. Hej, na hovno, čo? Ale lebo to je tak, vieš, ani turistických chodník nemôžeme vyčistiť, vieš. To je... Ale... Ako skúsil som sa vyzuť, bez že by to bolo úplne, že vyzul som sa, tak to išlo potiaľto. Si bol po rozkrok, čo? Ale akože prekračovať tam tie padnuté stromy a tak. Ale dobre, no vieš, keď to človek dokáže už večer, tak ho zasa naplní taká, že to dám to ďalej a pritom keď som tú ramšu hľadal včera, tak si ho večeriť. A vyšiel si? Počúvaj, hore som musel na spiatočke výsť. Tak začal zase +2 a ten sneh a ešte v zákrute dole som bol frajer. Pozrite, tak to schádza všetko. Tak som pošmíkal a ideme hore. A tam je to strmé, vieš, tej zákruty v tej točke. Ja som tam normálne šaškoval, všetko som ukázal systémy a zrazu. Ale som starý recept na spiatočke a na spiatočke som vyšiel. Takže ja som sa vytrápil. No to je ako ja, vidíš, ja som to tiež voľa ako dal, ty si to dal. Nie s nejakým akože zástavom nad hlavou, ale sme tu. Hej. Jože, dobre. Keby som bol... Čaj, ty kokos. Poďme čaj. A pozri sa, ja mám čaj uvarený. A kamaráde, okrem toho, že na Andrejcovu prišli dvaja chlapi. Tak nobody. A včera, už keď som mal zhasnuté, už som bol v spacáku, všetko vykúrené a traja Prešovčania dobehli. Do 12:30 im trvalo, kým zaspali. Jaj, tak to máš radosť. Ale okrem týchto ľudí som nestretol, že normálne na chodníku nikoho. Nikoho, slovom nikoho.
Doplnil som zásoby a naopak zbavil sa nepotrebnej záťaže. Každú drobnosť som dvakrát zvážil, či ju budem naozaj potrebovať. Podolieval som servisné tekutiny a na túto časť cesty som sa celkom pragmaticky dozbrojil protilavínovou výstrojou. Skončilo sa behanie po lese. Dobre, chlapci. Pretože sa už zajtra vidíme, kto vie. Hej, veď good luck, takže čo zlížuj, veď dá sa aj prehrať. Hej. Treba prehrať so štýlom a my ideme do toho. Čau, drž sa. Čau. Ja si tiež dávam, keď som na rally otázku tretí deň, že či mi toto stojí za to. Z Čertovice to už boli iba triviálne 3 hodinky na Štefáničku, ktorá vítala chlebom a soľou a slnkom a snehom. Na Štefáničke plnka, takže došlo k najhoršiemu. Ideme spať von. Takže som zvedavý na tento Diadem Extreme spacák, ktorý by mal byť do minus 25 a minus 16 by mal byť komfort. Tak očakávame nejakých minus 11. Tak poďme vyhrabať postele. Tam aspoň nebude fúkať dovnútra. Nebude. Keď si človek polopatuje, ani ziba nie je. Ako sa hovorí na balogu, zima je len darebákom. Ja práve vyrábam takzvanú king size bed pre mňa. Po pár desiatkách minút sme už pridávali fotky na Airbnb. Takže Hotel Intercontinental Milana Rastislava Štefánika. Občas to trochu prefúkne do ksichtu, Aha. ale dá sa to. No dobre. Tak Dobrú noc. dobrú noc, zobudím ťa, hej ráno. Zobuď ma, prosím ťa. Ráno bolo v reči našich predkov spektakulárne. Ale smerom na Ďumbier by som si svoj G-top nedal za klobúk. Pravda je, že som mal hneď z rána dosť. A to nebola jediná pravda, ktorá sa pýtala na svetlo Božie. Teraz som Robkovi pri jednej príležitosti vysvetľoval, že my nefejkujeme videá. Tak musíme priznať, že sme zo zákopu zdrhli v noci. Bolo minus 15, čo ale nebol problém, bolo teplúčko, ale začal fúkať vietor a sypal tam ten sneh do tých našich sarkofágov a sypal. To je jedno, ako ste si nechali malú dierku na dýchanie, aj tak to išlo dovnútra do ksichtu. Ako dalo by sa, no ale pekne s prosíkom sme nabehli do chaty a myslím, že sme spravili dobre, lebo sme čerství. A momentálne, dá sa povedať, vrchol programu v počasí asi najlepšom, aké sa vôbec dá objednať. Ďumbier. Chopok slušne vyčerpal, ale aj dočerpal energiou a ďalší postup po hrebení priniesol nové veci. Ľudí. V týchto častiach skutočne pocit alpského reliefu. A aj náročnejší povrch. Niekde museli ísť lyže na chrbát a na kotliskách to vyzeralo ako na skutočnej alpskej výprave. Povedzme, že som bol rád, že mi nič nespadlo a hlavne, že nefúkalo ako na Orlovej.
posledný vrchol dnes. Tak je? Logicky, ak sa už nepôjde hore, pôjde sa dole. Júlko, ako bolo? Ako hodnotíš? Nádhera. Konečne. Konečne. Sensei mal k dispozícii veľa dní na testovanie a kombinovaný vysavačový pohon mu nedal spávať. Hľadal situácie, kde by sa to oddelilo a konečne názorne ukázalo, koľko v skutočnosti prispieva zadná náprava do spoločného štvorkolkového rozpočtu. Tak, toto je ono. To znamená, šmýkajú sa mi predné kolesa, ja mám jemný plyník. Zistil som, že ten snow režim robí s takou väčšou trakčnou kontrolou, viac pribrzďuje, to možno aj počuť. Keď tam dám trail, tak on, vidíte, hneď ma ten zadok viac na tom istom plyne posúva dopredu. Keď dám snow, tak je to ešte viac. No, stačí len jemne pridať plyník a ono sa to pohne hore. Čiže presne je to tak, ako keby vás niekto išiel potlačiť, že šmýka vás predok. Myslím si, že to funguje dobre a je radosť s ním týmto pohonom jazdiť aj do takýchto podmienok. Keď to, pozrite, skúsim urobiť druhýkrát, tak toto dáme a keď prudko pridám, tak to hneď vyštartuje a hneď tlačí. Takže podľa mňa funguje, toto sú tie situácie, ktoré to má zvládať. Ráno na Ďurkovej bolo, povedzme, nelichotivé. Robo utekal kvôli službe v nemocnici dopredu a tak som si posledný, najdlhší 27-kilometrový úsek užíval opäť sám. Čakal som, že bič bude plieskať na konci, ale práve naopak. Telo akoby si zvykalo a mne cesta vadila menej a menej. Veľká chochuľa, 1753. Dnes už vyššie nepôjdem. Cieľ mám na dohľad, aj keď je to klamlivé. Tie donky celý čas budú ako keby na dlani a nie tam dojsť. Ideš na Donovali? Aha. Hej. Ľudia, toto je nádhera. Tu by som chcel žiť. Na Poliankách, na Donovaloch. Pozrite sa na ten sneh. A v princípe z jary som sa sem dá absolútne prísť bez problémov. Aj bez reťazí. A páči sa mi, že to auto je kompaktné. To máte možnosť vidieť, že je to Yaris. Hoci narástol, je veľký, väčší ako Ravka prvej generácie, ale stále sa s ním vmestíte, no nie je to tu ako s Range Roverom ísť. No a tu niekde sa budem musieť asi otočiť a potom sa vrátim na to parkovisko, lebo Šulko asi tam príde. Posledný a nečakaný nôž do môjho utrmácaného chrbta mi vrazil výstup na kozí chrbát. Lyže museli ísť opäť na chrbát, môj, ale pohľad z chrbátu, kozieho, bol povzbudivý. A aj keď to opäť trochu klame a nejde sa už iba dole, ešte musíte ísť na kečku a dole a ešte hore a po bežkárskych trasách, jednoducho, nakoniec som na ten koniec cesty dorazil. Kde sa, chlapci? Bolo to trochu ťažšie ako prstom na mape. Konkrétne asi
1 ku 300 000 krát ťažšie, ale stálo to za to. Chlapcov som na poliankách nevidel, tak som išiel zháňať vodu na polievku. A tu pri tejto otočke využijeme kamerový systém. Môžem ho aktivovať asi aj takto, keď prídem k nejakej prekážke, čiže automaticky tam vidím predok. A dokonca tu funguje aj taká 360-ka automatične. A budem vidieť potom všetko za sebou, že tu mám aj chodcov. Myslím, že práve pre typ šoférov, pre ktorých je určený Yaris Cross, je dobre urobený aj ten kamerový systém. A tu máte normálne ako na Land Cruiseri, to ešte dáva informáciu o tom, že ako je tá prekážka blízko. Tak ešte raz, slečný, musím sa takto cúvnuť. Tak. No dobre. A teraz takto sa tu spolu prejdeme. Ďakujem pekne. Aha, vedie tu? Akurát, že ideme zavolať. Tak počkaj, či to Šulka vidí tento systém kamerový. A tak si hovoríme, čau, že ti ideme zavolať, že kde si, ešte... Teraz som zišiel, ale tak idem si teraz zohriať niečo, počkám vás, vieš. No, tak sme tu, tak ti gratulujem. No, aj si navaril, čo si chcel, hej? Hej, robím toto teraz. Že? Že autíčko konečne? Ma ide odviesť, joj. Tak, no. Tebe dám, keď chceš, ak budeš ty voziť. Tak vieš čo, stačí, keď budeš auto boskávať. Môj záver z toho auta je taký, keď sme to začali, pamätáš si, že mestské auto ide do hôr, mestský chlapec ide do hôr. To mestské auto dalo všetko, čo sme od neho chceli, aj tie očakávania, čiže ono splnilo cieľ, akurát pár razy sa tak viac zadýchalo, než sme chceli, že nie je to ten typ horala, ktorý akože takto ide, ani si nevšíma, ide. Chceš povedať presne ako ja, hej, na ale si? Takto, iba chcem, či mám dobrý pocit, že aj ty si to tak dal. No, jasné, hej. Takže... Podceňovaný mestský športovec akože nesklamal. Áno. Ale dal dosť, hej, aj tu. Hej, presne, že tu, joj, to má elektromotorček vzadu, to nič, že to je nič. Ono to dá, ale sú situácie, kedy už akože trénovaný SUVčkár s kardanom by ako bol lepší, no. Ale že one day my ass. Hoci kedy, za jeden deň určite. Ja aj toto? No, jasné. Ako sa hovorí, horskáči toho navravia, aj? Dobre, v tej civilizácii, kto ide zajtra do Bratislavy? No. Dúfam, že s radosťou pôjdeš vrátiť auto. S radosťou, idem si dať teraz ešte chytro za ústa pálenky, lebo asi idem na antibiotika preliečiť hodielko, vieš. To presne Maroš hovoril, že počkaj, teraz ochorie. Ďakujeme, že ste nás sledovali a že ste boli súčasťou našej expedície Mestského chlapca v horách. Podobne. Čaute. Čau.